Cieľom podcastu Na východe je aj predstaviť osobnosti východu Slovenska. Chceme predstaviť verejný hlas regiónu a celkom určite k týmto osobnostiam východu Slovenska patrí aj hosť dnešnej epizódy podcastu Na východe. Srdečne vítam medzi nami biskupa východného dištriktu Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania, biskupa pána Petra Mihoča. Srdečne vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pán biskup, keď sa povie východ Slovenska, mne sa z náboženského hľadiska vybaví predovšetkým teda rímskokatolícka, gréckokatolícka alebo pravoslávna tradícia. Aké je postavenie Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na východe Slovenska? Tak pre nás v rámci teda celého Slovenska, nechcem teraz tu rozoberať historické súvislosti, ale v súčasnosti určite východ Slovenska pre našu cirkev je jeden z najsilnejších regiónov. Okrem toho, že Prešov, kde dnes aj sedíme a kde sme a kde má sídlo aj náš biskupský úrad, tak je najväčším cirkevným zborom. A okrem toho, že v Prešove už aj v minulosti po staročia bola silná tradícia evanjelického vzdelávania, najmä cez prítomnosť, zriadenie a poženané fungovanie starého kolegia tu v Prešove, tak mnoho významných osobností evanjelických, a poviem nielen slovenských, ale ešte v čase Rakúsko-Uhorska, možno povedať aj teda iných národností, študovalo práve na tomto starom kolegiu. Dnes je tam sídlo biskupského úradu. Tak momentálne v rámci Šarišsko-Zemplínského seniorátu máme tu teda mnoho cirkevných zborov, kde treba povedať, že ten duchovný život je ešte veľmi bohatý v mnohých teda rôznych generáciách a za to som Pánu Bohu vďačný. Po revolučných časoch práve z tohto regiónu na našej Evanjelickej bohosloveckej fakulte v jednom čase študovalo najviac teológov a dnes sú to aktívni duchovní alebo duchovné, keďže my máme teda aj ženy farárky, tak v celej našej cirkvi. Takže myslím, že východ Slovenska dal našej cirkvi mnoho požehnania aj skrze obdarovaných a verím Bohom vyslaných ľudí. Ujasníme si aj teda niekoľko pojmov. Ste biskupom východného dištriktu. Áno. Čo je to dištrikt? Dištrikty vlastne vznikli po samotnej Žilinskej synode, ktorá vlastne bola prvá synoda, ktorá v rámci teda reformačného hnutia na Slovensku zriadila aj určitú organizačnú štruktúru evanjelickej cirkvi. Tak vtedy okrem teda cirkevných zborov a seniorátov, to bolo spoločenstvo zborov na určitom území, tak vlastne vznikli aj tzv. Superintendencie. A tie boli neskôr teda pomenovaní alebo v názvosloví vystriedané menom dištrikt. Dištrikt je vlastne teda územie, ktoré spája cirkevné zbory a senioráty teda na jednom území, vytvára určitý organizačný celok aj v zmysle cirkevnoprávnych predpisov, ale najmä tu skôr ide o pastorálnu zodpovednosť biskupa alebo vedenia toho dištriktu, o hospodársku činnosť, ale najmä o misijnú vzdelávaciu činnosť, kde my sme zriaďovatelia cirkevných škôl a taktiež teda sme zodpovední za pastorálnu starostlivosť cirkevných zborov, duchovných, ale aj spolupracovníkov. Východný dištrikt teda zaberá územie nie len teda východu Slovenska, odkiaľ, kam siaha vaša tak služba? Je to v podstate od ukrajinskej hranice, teda od asi najvýchodnejší cirkevný zbor máme teda v Michalovce, Pozdišovce, Trebišov. No a potom najzápadnejší to je ešte Ilava a Košece. Ilava? Tak to už je považie. To je polovica Slovenska. Evanjelická cirkev má vlastne dva dištrikty, správne? Áno, momentálne po rozdelení, alebo tak po zániku Rakúsko-Uhorska, kedy vzniká Československo a v 21. vzniká aj Slovenská evanjelická cirkev, tak v podstate vtedy vznikajú dva dištrikty. A je pravda, že skôr by sme mohli povedať, že je to ako keby sever a juh.
lebo ešte aj celý Gemerský seniorát, Košický, Šerícko-Zeplínský, Tatranský, Liptovsko-Oravský a Turčiansky, aj s týmto považím, teda patrí. Vtedy, keď sa to vlastne teda nejakým spôsobom delilo na Trenčiansko-Teplickej synode v 1921, tak tu treba povedať, že vtedy sa asi veľmi neriešilo akože to územie z pohľadu dostupnosti k cirkevným zborom, ale vo vtedajšej teda aj evanjelickej cirkvi fungovala aj veľmi silná evanjelická, nemecká evanjelická cirkev a taktiež aj maďarská evanjelická cirkev, ktorá ešte počas Rakúsko-Uhorska tak vlastne mala veľmi dominantné a silné postavenie a jej dištrikty, alebo ako Uhorsko, jej dištrikty teda boli počlenené, alebo Slovensko bolo rozčlenené do maďarských dištriktov a bola tu veľká nevôľa, aby tu vznikla slovenská evanjelická cirkev. No, takže vtedy sa to posúvalo viac na západ, aby na samotnej synode bolo viac Slovákov, ktorí budú môcť rozhodnúť aj o slovenskej evanjelickej cirkvi. Takto historici niektorí vysvetľujú, že aj Liptov, Orava, ale aj Turčiansky seniorát stále ešte ostal vo východnom dištrikte. Ja pochádzam z nábožensky skôr takého homogénneho kraja, ale tu na východe nie je nezvyčajné v dedine mať aj 4 kostoly. Ako vy vnímate toto špecifikum, túto náboženskú skôr heterogénnosť na východe? No, poviem to tak, že samozrejme je to ovocie určitej duchovnej spirituality aj tých, ktorí tu žili pred nami. Lebo niektoré kostoly najmä v porevolučných časoch bol taký veľký stavebný, ale myslím, že aj duchovný boom. Po tom 40-ročnom nejakom uzavretí v rámci teda totalitného komunistického režimu, tak bola tu veľká vlna, ja to pomenúvam ako Božej milosti, kde bol tu entuziasmus, nejaké nové nadšenie. Ľudia kvôli slobode vyznania tak v podstate nachádzali si svoje vlastné teda miesto na novo v cirkvi a v cirkevných zboroch. Aj keď treba povedať, že ani počas komunizmu cirkev nebola akože mŕtva. Práve naopak, ja som žil v prostredí a vyrastal Hanušovského zboru, kde veľmi rád spomínam na pre mňa veľmi vzácnú osobnosť Jana Bohdana Hroboňa, otca terajšieho biskupa, Janka Hroboňa, ktorý je biskupom v západnom dištrikte. No a on aj počas komunizmu sa vlastne nám ako mladým ľuďom veľmi, veľmi otvorene a nebojacne a odvážne teda akože venoval. Takže to zanechalo tiež určité nejaké stopy. No ale tu treba povedať, že aj tá či už počet kostolov, alebo podoba samotných cirkevných zborov, tak ako my to máme, že v každej jednej dedine bol teda kostol, zvlášť na Liptove, čo dedina, tak keďže Liptov bola taká bašta evanjelistva v minulosti, komunizmus to veľmi silno a hlboko teda poznačil, aj keď dnes myslím, že Liptov a Orava na novo teda ožíva aj v našom teda evanjelickom duchu. Tak na Liptove bolo špecifikum, že okrem kostola a fary bola v každej jednej dedine aj ľudová evanjelická cirkevná škola. Teda evanjelici vždy ten duchovný život pestovali v chráme, ale aj skrze vzdelanie a vzdelávanie mladej generácie, teda aj v samotnej škole. A symbióza učiteľ a farár, to bola, alebo ovocie tejto symbiózy, to bolo vždy cítiť aj v tom samotnom cirkevnom prostredí. Dotkli ste sa trošku teda vašich koreňov, kde ste vyrastali. Narodili ste sa vo Vranove nad Toplou. Vyrastal som malej, aby som to zase neurazil, moji rodáci by mi dali. Vyrastal som v Hermanovciach nad Toplou. Teda je to v podstate posledná dedina na úpetí Slánskych vrchov, teda Šimonka a Oblík. To sú také dva dominanty týchto slánskych vrchov. Teda mám veľmi, veľmi dobrý vzťah k prírode, keďže v prírode som od malička rástol. Môj otec žil, pracoval a fungoval v lese. Takže, ale okrem toho bolo tam veľmi
Za to som vďačný predovšetkým svojej mame a svojej sestre, kde bolo vytvorené aj veľmi dobré duchovné prostredie, v rámci ktorého som mohol teda ja už duchovne nasávať, vyrastať, dozrievať, tak spoločenstvo mladých aj v tejto dedine aj mňa duchovne vnútorne formovalo. Takže za to som vďačný. A ešte možno jedna taká zaujímavosť, že práve v Hermanovciach nad Topľou, netvrdím, že jediný, lebo toto nemám historicky zmapované, ale evangelický kostol, on má tam tiež veľmi akože zaujímavú históriu, lebo po 68., keď vlastne bola nádej určitého nejakého politického odmeku, tak vlastne evanjelici sa rozhodli, keďže tam sme kostol nemali, schádzali sme sa ja ešte ako chlapec v jednom starom dome, kde farár prichádzal a kde som teda rastol aj na detských službách božích, to bolo také stretávanie detí. No a tak vznikla vlastne tá túžba, aby evanjelici tam ten kostol mali, lenže keďže vlastne potom normalizácia pritvrdila, tak ten kostol komunisti, teda on už bol zbudovaný a je dokonca prikrytý. No a komunisti ho tým pádom vlastne zakázali ďalšie teda postup a výstavbu. No a chceli urobiť z toho dom smútku. Lenže tu by som chcel poukázať na takú ekumenickú symbiózu v tej celej dedine, že aj evanjelici, aj katolíci, bola to dedina bez domu smútku. V terajšej dobe sa teda pochovávalo doma, teda mŕtvola sa uchovávala v dome a pochovávalo sa na dvore. Tak v tej takej ekumenickej jednote všetci povedali, že nikto tam pochovávať nebude. Tak to bolo až do 88. a 89. roku. Ešte to boli predrevolučné časy, kde pod vplyvom teda aj vtedajšieho brata farára, my sme patrili pod Hanošovce, ale aj pod vplyvom miestnej komunity, kde ľudia na družstve začali štrajkovať a povedali, že nebudú vykonávať určité činnosti, keď kostol nebude teda akože vrátený. Ešte stále hovorím o 89. pred reformáciou, čiže ešte v čase totality. Tak vlastne nakoniec komunisti alebo Okresný národný výbor vo Vranove pristúpil na to, že kostol nám bol vrátený. Teda pre nás to bola neskutočná, až taký veľký boží zázrak, že je to jeden z mála kostolov, ktorý bol našej cirkvi vrátený už počas komunizmu. Za 3 roky sa vlastne teda dokončil a v 93. teda bol posvetený, v 97. nakoniec vzniká samostatný cirkevný zbor Bystre. Takže to bolo teda prostredie a moja mama bola tá, ktorá bola v tom štrajkovom tíme. Takže v podstate aj jej životné duchovné postoje aj mňa ako mladého človeka formovali. Potom ste boli na gymnáziálnych štúdiách tu v Prešove. Áno. Predpokladám, že potom teda ste študovali na Evangelickej teologickej fakulte v Bratislave. Áno. Kde viedli vaše kroky potom? Keďže my ako evangelickí duchovní sa môžeme teda ženiť a keďže práve teológia okrem teologického štúdia, vzdelania a prehlbenia vzťahu k Pánu Bohu mi darovala aj moju manželku, ktorá tam vlastne taktiež študovala ešte aj masmediálnu komunikáciu. Ona sa dnes venuje teda duchovnej žurnalistike. Ale v podstate vtedy som mal takú požiadavku, biskupy sa ma pýtali, kde by som teda chcel ísť, do ktorej časti, ako teda Slovenska. No a ja som mal takú pokornú prosbu, že keby bolo to možné, tak čím bližšie k Bratislave. Kvôli tomu, že s manželkou sme teda plánovali manželstvo. No a ona ešte mala 2 roky. Mala tam teda doštudovať. No tak naša prosba bola vypočutá a najbližší cirkevný zbor ku Bratislave bol Bardejov. Takže bolo to najsevernejšia možnosť. A jasne, že ako mladý kaplán som to tak veľmi ťažko niesol. No ale dnes, keď sa na to celé pozriem v takej božej réžii, že to, čo som možno vtedy vnímal ako nejaké, nie že protivenstvo, ale ako niečo, čo mi nejako bude ohrozovať môj osobný život,
tak dnes to vnímam ako veľké požehnanie, lebo dostal som sa do cirkevného zboru, ktorý mi ponúkol veľmi všestrannú duchovnú činnosť. Dokonca dostal som spirituála, za ktorého som tiež Pánu Bohu veľmi vďačný a pri ktorom som sa mnoho naučil. A dodnes s Bardejovom mám krásne vzťahy ľudí, ktorých tam poznám. Dokonca spolupracujeme na mnohých projektoch. Takže bol to Bardejov, z Bardejova, keďže manželka potom ukončila po 2 rokoch, tak, a ja som teda ukončil kaplánsku činnosť, tak som odišiel na Liptov, do Liptovského Hrádku do Valova, kde som teda pôsobil už potom ako námestný, neskôr ako zborový farár. No a manželka začala pracovať v našom vydavateľstve Tranostilus. Je to vlastne jedno z najstarších vydavateľstiev vôbec na Slovensku. No a teda bola redaktorkou, neskôr šéf-redaktorkou najstaršieho nášho periodika Evangelický posol spod Tatier. No a potom vlastne prišlo pozvanie od brata biskupa Slavomíra Sabola, ktorý hľadal tajomníka. Tak 1 rok som odolal, lebo u nás fungujú tak cirkevnoprávne predpisy, že ak je zborový farár zvolený cirkevným zborom, tak 3 roky, minimálne 3 roky po inštalácii sa zaväzuje tomu zboru, že tam teda ostane, aj keď je zvolený na 10 rokov. Ja som nemal 3 roky od voľby a bolo to podmienené tým, aby ak cirkevný zbor by ma pustil a ma uvoľní svojim vlastným teda súhlasom a hlasovaním, tak tým pádom v poriadku môžem toto pozvanie prijať. Lenže cirkevný zbor povedal, že ma nepustí. takže prvý rok som povedal, že dobre, že nie. No ale, a potom ja som to aj tak, my sme sa mali akože teda na Liptove, nie že len dobré, bola tam zaujímavá teda tiež pracovná a teda duchovná aj misijná činnosť, aj v rámci teda celého Liptov Oravy, ale potom prišlo to pozvanie o rok neskôr s tým, že už sa uvoľňovala aj pozícia misijnej, ako teda a mediálnej pracovníčky tu v Prešove. Tak potom sme teda s manželkou teda to prehodnotili a sme povedali, že OK, že poďme. Takže od roku 2009-10 sme tu v Prešove, do roku 2020 som takto pôsobil ako tajomník brata biskupa. No a od roku 2020, keďže som bol teda zvolený za biskupa východného dištriktu, pôsobím už teraz v 2. funkčnom období. Hovoríte, že ste boli zvolení, teda v evangelickej cirkvi sa biskup volí. Ako to prebieha? Evangelická cirkev už vlastne teda od Žilinskej synody je postavená na tzv. Synodálno-presbyteriálnom systéme. Nechcem to rozvádať tu dopodrobná kvôli krátkosti času, ale je to vlastne teda systém delegovania určitých kompetencií a právomocí, kde všetká moc vychádza z cirkevných zborov. No a práve cirkevné zbory si teda volia určitých svojich vlastných teda predstaviteľov aj na tie, či už na úrovni seniorátov a potom na úrovni dištriktov aj teda celej cirkvi ako generálnej cirkvi. Funguje to tak, my máme na to zákon, volebný zákon, že akým spôsobom teda volia členovia cirkevných zborov, ktorý zákon definuje ich, že teda musia byť konfirmovaní, teda musia byť riadnymi členmi cirkevného zboru a musia byť volení, môžu tých, ktorí majú teda do týchto určitých funkcií viac ako 18 alebo 21 rokov, no a voliť môžu tých, ktorí majú nad 18 rokov. No a ale kto je teda do volieb teda kandidovaný, tak o tom rozhodujú vlastne teda predsedníctva v prípade biskupa východného dištriktu 6 seniorátov, ktoré som teda menoval. A to je vedenie. Týchto 12 ľudí sa stretne a ono samo vlastne teda vytvára kandidátku alebo navrhuje, že kto by mohol kandidovať. No a takýmto spôsobom aj ja som teda bol oslovený, aj keď som bol vtedy najmladší, ale aj najmladší kandidát. V tom slova zmysle boli sme tam vtedy, myslím, že 3. No a ja nebudem klamať, ale ja som v podstate šiel do toho, že
že cítil som určitú vnútornú zodpovednosť pred Bohom, ale aj pred ľuďmi, ktorých som si vážil a ktorí ma oslovili. Ale poviem pravdu, že ja som nepredpokladal, že budem to práve ja, kto bude zvolený, lebo boli tam ďalší dvaja kandidáti, ktorých mám tiež veľmi rád a si ich vážim. No a môj vnútorný ľudský predpoklad bol taký, že to práve oni, niekto z nich dvoch vlastne to teda vyhrá. Či na kandidátke boli traja? Áno. Chcel som sa spýtať, či sa Ale robí... pri prvých voľbách, lebo my máme vlastne teda volebnú dekádu 6 rokov, no a po 6 rokoch som bol na novo teda prevolený, kde tá istá kandidačná porada taktiež ma teda na novo akože teda oslovili, ale tam som bol už iba jediný kandidát. Aj keď kandidovať môže z duchovných, ktorí splňajú podmienky, tak môže vlastne ktokoľvek. Chcel som sa spýtať, či ste robili aj nejakú kampaň, alebo či sa zvykli. Nie, v tomto duchu určite nie, lebo ja poviem, určite služba biskupa to nie je nejaká politická nominácia. A nie je to nejaký mocenský nástroj, je to vlastne služba. V duchu toho, k čomu nás vlastne aj Kristus svojím príkladom a evanjelium vedie, že moc v cirkvi to nie je moc vládnuť, manipulovať a nejako robiť kampaň, aby som ľudí nejako zviedol na svoju vlastnú stranu. Práve naopak, že moc cirkvi spočíva v tom, čo nás učí Kristus, a to je skloniť sa k ľuďom, slúžiť, vedieť slúžiť a práve svojou službou sa stať určitým, teda, nechcem povedať, že príkladom, ale v podstate, že svojou službou ľuďom ukázať, ako tú službu sme vôbec pochopili a pomenovali. A keď to ľudia vyhodnotia, že áno, toto je to správne, alebo to je to evanjeliové, tak potom vo voľbách na to nejakým spôsobom teda reagujú. Je pravda, že povinnosťou v rámci teda predstavenia kandidátov je predloženie životopisu a nejakého volebného teda programu. Ale nie je to v tom slova zmysle, že by sa tu robila nejaká kampaň po cirkevných zboroch. Predstaví sa ten kandidát, ak je teda pre niektorých ľudí v cirkvi málo známy. Dobre. Ako vyzerá váš bežný program biskupa Evanjelickej cirkvi? Čo robí evanjelický biskup? Keďže tento podcast má byť dosť krátky, tak nemôžem určite akože menovať. No, ja neviem, čo myslíte, čo robí taký evanjelický biskup? Tak neviem, viem, že asi nejaké služby Božie a tak ďalej, to máte pravdepodobne väčšinou iba v nedele. Hej, možno, že niekde sú ešte teda nejaké biblické hodiny, vyučovanie a tak ďalej, ale to sa asi netýka biskupa. Predpokladám, že tam bude určite aj veľa administratívy. No a potom asi aj teda dosť veľa možno pastoračných návštev, či v jednotlivých zboroch, pri nejakých príležitostiach. Ako my v našich cirkevnoprávnych predpisoch a v podstate aj v samotnej ústave máme jasne zadefinované, že za čo je biskup teda zodpovedný. Nechcem tu teda celé tak nejako legislatívne citovať. A tým, že som bol 10 rokov tajomníkom brata biskupa Sabola, tak do celej agendy biskupa som trochu videl, ale až potom som pochopil, že až keď je bremeno zodpovednosti na mojich pleciach, tak určitým veciam som nerozumel, alebo som ich nevidel tak, ako by som ich možno mal vidieť. Lebo už to bremeno zodpovednosti za duchovný život, misijný život, hospodársky život, a fungovanie teda našich škôl, ale najmä biskup veľakrát rieši veci, ktoré nie sú až také populárne a ktoré sa nedávajú do volebných programov, lebo rieši problémy alebo problémové záležitosti, či už v živote duchovných, či už v živote cirkevných zborov, alebo aj v živote teda samotného teda dištriktu, teda myslím teda toho hospodárskeho. Určite ten život je veľmi, veľmi všestranný, tým, že teda ako biskup som pastierov. V podstate teda ide o moju duchovnú starostlivosť, teda o samotných duchovných, a to na úrovni teda vzdelávania, na úrovni samotných návštev. Je mojou povinnosťou a povinnosťou aj výsadov chodiť a navštevovať cirkevné zbory, konať kanonické vizitácie. A to znamená, že tu ide o určitú pastorálnu činnosť
a v podstate aj povzbudzovanie cirkevných zborov. Druhá vec je tým, že sme teda zriaďovatelia 5 cirkevných škôl. Ja sa veľmi teším z toho, ako sa aj po revolučných časoch rozvinulo samotné teda evangelické školstvo. Tak veľkú evangelickú školu máme v Martine, spojenú materská základná gymnázium. A potom máme najväčšiu cirkevnú školu v dištrikte aj v cirkvi, máme v Liptovskom Mikuláši. Tam je teda základná základná škola a gymnázium. Seniorát si tam zriadil teraz 2 alebo 3 triedy materskej školy, takže to sa rozvíja. No a potom máme tu v Prešove, tohto roku je akurát 30 rokov obnoveného evangelického školstva v Prešove, ktoré nadväzovalo práve na tú dlhú a veľkú historickú tradíciu vzdelávania tu v Prešove. Takže momentálne teda tým, že sme aj vlastníci budov v jednotlivých školách, a niekde sme prenajme, ale niekde sme vlastníci, tak s tým je spojená aj naša starostlivosť, materiálno-hospodárska, rozvojová a projektová. Takže toto všetko ide cez moje ruky a za to som zodpovedný cez verejné obstarávania, projektové riešenia a vôbec zháňanie aj teda finančných zdrojov. Takže toto je veľmi veľká teda agenda. A keď som nastupoval do samotného úradu, tak vlastne vtedy sme rozbiehali rekonštrukciu na budovy na Baštovej ulici. Inak evanjelici v Prešove, čo sa týka teda evangelického školstva, alebo tak, tá tradícia prešovského kolegia nám tu zanechala, aj keď vo veľmi zdevastovanom stave, dedičstvo aj v tej materiálnej rovine, okrem starého kolegia, ktoré je v centre mesta, tak na Jarkovej ulici bol veľký internát pre študentov, kde sa nám podarilo pred zhruba 10 rokmi ukončiť rekonštrukciu a vybudovali sme tam 24 sociálnych nájomných bytov. No a potom vedľa na Baštovej ulici, to bol bývalý internát hotelovej školy, ale pôvodne po poštátnení, keď nám to komunisti teda vyvlastnili a ukradli, tak bola to jedáleň a bývanie pre profesorov starého kolegia. No a keďže kapacita starého kolegia nepostačovala, tak začiatkom 20. storočia 1911 sa evanjelici, čo je úžasné dielo, že za rok a pol, alebo do roka skoro, dokážu postaviť nové kolegium, to je tá veľká stará budova vedľa Novumu. No a práve na Baštovej ulici, v budove tej bývalej jedálne, a kde boli byty, bolo to vlastne v veľmi zdevastovanom stave. My sme to volali holubitum, lebo tam bolo toľko holubieho trusu, že sa nám prepadával strop. Tak v podstate za 2,5 roka v čase pandémie, energetickej krízy, zvyšovania cien stavebných materiálov sa nám tam podarilo zrekonštruovať a vybudovať teda diakonický domov Elim, kde dnes nachádza 36 teda najstarších ľudí. Máme tam dokonca aj 103-ročného pána, ktorý sa teší dobrému zdraviu. No a kde nachádzajú, verím, že sociálny, ale aj duchovný teda domov. Čo tým chcem povedať? Z toho sa teším, že momentálne v Prešove máme teda najväčší cirkevný zbor, ktorý zabezpečuje, myslím, že veľmi dobrú, hlbokú aj kreatívnu misijnú činnosť so všetkými teda kategóriami. Máme tu teda veľmi dobrú vzdelávaciu inštitúciu, teda Evangelickú spojenú školu. No a máme tu dokonca, teda máme tu misiu, máme tu vzdelávanie a školstvo a máme tu aj diakoniu. Takže aj veľmi praktickú činnosť. Takže v tomto duchu sa teším z toho, aj akým spôsobom do týchto starých budov sa vrátil určitý duchovný aj cirkevný život. Koľko ľudí počíta teda aparát biskupstva? Spolupracovníkov? Myslíte u nás? U vás. Tak momentálne máme teda 9 zamestnancov. Je to všetko podelené podľa určitých kompetencií. Teda mám riaditeľa úradu, sekretárku, ekonómku, keďže my teda aj prenajímame a máme teda aj určitú podnikateľskú činnosť v podobe najmä prenajmov, z ktorých získavame určité finančné zdroje na rekonštrukcie týchto teda budov. No a
Potom mám tu školský úrad, teda mám tajomníka, ktorý má na starosti viac ako 3500 akože teda študentov a žiakov na týchto 5 cirkevných školách a komunikujeme, pripomienkujeme zákony, komunikujeme s ministerstvom školstva. Takže tento úrad je pre mňa veľmi dôležitý a táto postava. Potom tam mám svojho vlastného osobného tajomníka, ktorý je zodpovedný za misiu. A manželka sa venuje zase mediálnej činnosti. Vydávame mesačník ako biskupský úrad a Evangelický východ. A taktiež je v redakcii Evangelického posla z Podtatier. No a potom máme tam teda ešte archivára, ktorý je zodpovedný za druhú najvzácnejšiu cirkevnú knižnicu. A v rámci našej cirkvi prvá je v Kežmarku, druhá je tu v Starom kolegiu. No a plus teda za archívne spisy nielen kolegia, dištriktu, ale aj cirkevných zborov. A ako biskup máte starosť o koľko duchovných aktuálne? Momentálne mám na starosti 130 cirkevných zborov. To je teda moje portfólio v rámci východného dištriktu. A čo sa týka duchovných, je to okolo 210 duchovných. Hovorili ste o tom, že v evangelickej cirkvi môžu byť duchovnými aj ženy. Aký je ten pomer? Je už ich viac. Poviem pravdu, že presné percento neviem, to by som teda nechcem zavádzať, ale viem, že na poslednej alebo predposlednej synode zaznela z úst informácia, že teda áno, máme už dnes viac teda žien ako mužov. Nechcem to vyhodnocovať, lebo ja osobne si myslím, že čisto podľavy nerozhoduje o kvalite duchovnej služby daného samotného človeka. A určite prináša to určité svoje vlastné špecifika, a najmä čo sa týka materstva a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, ale na druhej strane som teda vďačný, že aj v dnešných časoch, aj dokonca na fakulte, máme momentálne viac študentiek ako samotných teda študentov. Aj keď so študentami a záujmom o teológiu máme podobný problém ako v celej západnej Európe, že je tu veľmi, veľmi nízky pokles v porovnaní s možno našou generáciou, kde keď sme išli na prijímačky, nás bolo skoro 80 a bolo nás prijatých okolo 32. No a dnes pohybujeme sa na počte 2, 3, 4. To je ako začias hlbokého komunizmu. A pritom máme dar slobody, dar vyznania. Tak je to určité memento aj pre cirkev. Je to, myslím, že aj odraz určitých možno hodnot, priorít, ktoré sa žijú v spoločnosti. No ale nezúfame a verím, že Pán Boh nám bude milostivý. Nepamätám si presné čísla z posledného sčítania ľudu, ale pamätám si na to, že bola teda nejaká úvaha o tom, že či evangelickú cirkev augsburského vyznania preskočia gréckokatolíci v celkovom počte percentuálne. Neviete, ako to je? Či je viacej grékokatolíkov ako evanjelikov na Slovensku? Áno, pri samotnom ščítaní v podstate neviem, ako je to, lebo jedna vec je údaj, štátny údaj zo samotného ščítania. My potom si vedieme svoju vlastnú internú kartotéku, ktorá samozrejme nekorešponduje úplne s tým identicky, s tým číslom, ktoré je pri samotnom ščítaní. To číslo naše je nižšie. To znamená, že my nevieme úplne na základe ščítania dešifrovať, či sú to skutoční členovia, aj keď predpokladáme, že samozrejme sú tam všetci naši členovia, alebo môžu tam byť aj samotní sympatizanti, alebo aj, poviem, ľudia hľadajúci, ale ktorí sa aktívne teda nezapájajú alebo nehlásia na úrovni cirkevných zborov do teda konkrétneho zboru a cirkvi. No takže toto je pre nás akože dosť veľká teda misijná výzva. Poznajúc prostredie najmä tu východu, ale aj poznajúc teda určité misijné aktivity aj grékokatolíckej cirkvi a jej taký misijný záber najmä vo väčších mestách, kde tá cirkev teda aj reflektuje na určitú migráciu teda ľudí a vysťahovanie z dedín do miest, tak určite tento trend, že rastúci, tak je pozitívnym ako príkladom. Ale poviem pravdu, že nepamätám si presné to číslo, aké bolo vlastne pri samotnom ščítaní, čo sa týka grékokatolíckej cirkvi. Poďme trošku na inú tému.
Je to trošku paradox, ale v online priestore ste sa stali známi vďaka satirickej stránke Zomri. Úryvok z vašej vianočnej kázne tam videlo v tom čase viac ako 640 000 ľudí len na Instagrame. Asi ste nemali vystúpenie s väčším dosahom, či? To, aký má niečo dosah, ja to neviem veľmi, akože lajky pre mňa nie sú úplne výpovednou hodnotou toho, že aký to malo dosah na vnútro človeka. A samozrejme, tá vianočná kázeň, ono v podstate, tie čísla sú rôzne, ako keď sa to ešte by zrátalo možno aj so Facebookom a tak ďalej. Áno. Ale toto ja nechcem nejakým spôsobom ďalej rozoberať. A z jedného prostého dôvodu, že pre mňa nebolo dôležité len to, že aký malo to ohlas, hej? Aj keď ten feedback určite človeka zastaví a minimálne nejaký možno poteší a druhá vec ho potom vedie aj k zamysleniu. Mal som, feedback bol aj v podobe ohlasov z ruského telegramu, kde teda vyhrážali sa mi aj likvidáciou. Ale to tiež nechcem nejakým spôsobom rozoberať. Čiže, a plus bol to aj obraz rozdelenej spoločnosti, kde v podstate dodnes toto tu tak nejakým spôsobom to rozdelenie prechádza rodinami, vzťahmi. A toto mi najviac vadí, ale za jedným si teda akože stojím to, čo som povedal aj tam. Myslím si, že postoj k samotnej vojne na Ukrajine nie je len vecou nejakej geopolitiky a rôznych teda komentárov. Pre mňa to je predovšetkým aj postoj ľudskosti. A keďže sídlo a môj dištrikт vlastne je až na hranici, ukrajinskej hranici, tak v podstate ja som 25. februára so svojím kolegom, tajomníkom, aj s vedúcim ekumenickej pastoračnej služby, ktorý má na starosti colnú správu a políciu a takisto vojakov, tak my sme tam boli vo Výšnom Nemeckom. A človek, keď videl tú biedu, a vonku bolo minus 12 alebo neviem koľko, keď videl to utrpenie, vystrašenosť, neistotu, deti, starí ľudia, stojaci aj 12 až 16 hodín akože na tej hranici, lebo ani štát nevedel, akým spôsobom má reagovať a čo má vlastne akože teda robiť, tak my sme vlastne tam len prišli podať pomocnú ruku, že chceme na tejto hranici, ale potom aj v rámci Slovenska nejakým spôsobom zostať ľuďmi, lebo to vnímam ako poslanie cirkvi, byť mať otvorené srdce a byť pomocou a praktickou teda pomocou ľuďom, ktorí sú v biede a utrpení. No a teda odvtedy sa vlastne začala veľká etapa humanitárnej pomoci, nielen našej cirkvi. Tam boli grékokatolíci, boli tam neziskový sektor, ale tá symbióza vzťahov bola neskutočná. My sme tam vlastne boli niekoľko mesiacov na samotnej hranici a v jednom čase po 3 mesiacoch ja som mal 1200, alebo nie že ja, cirkev naša, v našich zariadeniach, ktoré sme otvorili, cirkevné, sme mali 1200 ukrajinských teda utečencov, o ktorých sme sa starali. No a ja to hovorím to len kvôli tomu, že ak po nejakom čase, po zmene vlády, a nakoniec vlastne a po jasnom postoji, ktorý títo ľudia, aj ktorí pomáhali a vlastne deklarovali svoj postoj aj k týmto ľuďom na Ukrajine, kde sa jasne definovalo, kto je agresor a kto je napadnutý, akože samotný štát. Dnes sa to už spochybňuje, alebo úplne iracionálne. No tak v podstate a pôjde si podávať ruku s samotným teda agresorom alebo zástupcom agresora, tak ja som toto vnímal ako, pre mňa osobne to bolo prekročenie určitého morálneho kompasu a nehovoriac o tom, že aké to má dopady na slovenskú spoločnosť, ale aj na postavenie Slovenska v rámci celého európskeho priestoru. Ale tu nechcem nejako teraz politizovať. Pre mňa to bola vec určitého postoja a hodnôt. Ja som si vypočul len ten úryvok. Hovorili ste tam o ľuďoch, ktorí hľadajú svoju veľkosť v násilí, zastrašovaní, o korupcii, o rozhodnutiach, ktoré sú motivované vlastným prospechom, alebo o ľudí, ktorí si volia cestu mocenskej manipulácie a polarizácie.
nikto nebol menovaný. Ťažko to vnímať ako politické stanovisko, naozaj skôr ide o akýsi verejný apel, akýsi pohľad na možno teda to, čo vidíme, čo sa v spoločnosti deje. Ale teda celkom určite ten váš príhovor zarezonoval. Aké ste mali naň odozvy? Spomínali ste to zastrašovanie. To nie, ste aj nejakým spôsobom riešili? Nie, neriešil som to v tom slova zmysle, že jedna vec kvôli svojej časovej vyťaženosti a druhá vec je, ten ohlas bol aj veľmi, veľmi pozitívny. A ja poviem, že mňa veľmi úprimne prekvapilo, že väčšinou bol pozitívny aj znútra cirkvi. Ale najviac ohlasov prišlo spoza ako keby jej brán, teda zo sekulárneho prostredia. A nie len zo Slovenska, ale aj z Česka. Režisér Hřebejk, režisér Paríšok, keď mi písal, alebo aj Tomáš Halík, tak to určite boli také nejaké povzbudivé samotné momenty. Ono to potom zarezonovalo ešte aj v iných teda ako keby krajinách. Ten ohlas bol pozitívny, ale teda ja poviem, nie kvôli mojej osobe. Pre mňa bolo pozitívne v tom, že ľudia ešte nestratili srdce. Prejavili tú citlivosť. No. Áno, prejavili citlivosť a tu sa ukázal morálny kompas aj v spoločnosti, že na čo ešte dokážeme byť citliví a kde sú možno naše hranice, ktoré ak niekto prekračuje, takže v podstate nedovolíme v spoločnosti, aby s jeho prekračovaním týchto hraníc sa posunuli aj v nás tieto hranice. No a v tomto duchu pre mňa to bola vec určitých postojov, hodnôt, ale aj toho základného kresťanského princípu Kristovej lásky k blížnemu. No a keď som tam pomenoval aj určité teda hodnotové veci, ja sa ich snažím väčšinou aj v spoločnosti, možno ich pomenúvam vo všeobecnosti, ale za tým stoja konkrétne mená samozrejme, ktoré vieme, vnímajúc určitú politickú spoločenskú scénu, vieme si tie mená nejakým spôsobom teda priradiť. Len problém je v tom, že ak na určité typy správania aj v spoločenskom priestore ľudia si začnú zvykať, ako je korupcia. Alebo ak nakoniec tí, ktorí sú za korupciu zodpovední, sa dávajú mediálne do pozície obete a takýmto spôsobom chcú vzbudiť určitý súcit. A dnes práve tí, ktorí ako keby poukazujú na pravdu alebo sa snažia s pravdou pracovať na úrovni spravodlivosti, tak práve oni sú odsudzovaní alebo posudzovaní namiesto toho, aby to niekto niesol zodpovednosť za svoje teda politické alebo poviem aj korupčné správanie. Tak toto si myslím, že už je svet, v ktorom aj starozmluvný Izaiáš hovorí, že beda tým, ktorí na dobre povedia zle a na zlé povedia dobre. A v tomto duchu si uvedomujem, že počas 1000 ročí určité modely správania aj v spoločnosti v podstate ostávajú identické a keď sa človek začíta do teda určitých prorockých odkazov starej zmluvy, alebo v podstate aj do nejakých novozmluvných teda napomenutí v dnešnom kontexte, tak ja poviem, že možno sa menia technológie, ale ľudské správanie a ovocie ľudského hriechu, to veľakrát ostáva stále to isté. No a toto si myslím, že je úloha aj cirkvi dnes, aj keď je pravda, že veľakrát je nám možno aj vyčítaná, a v podstate bola aj mne, keď sa bavíme o týchto odozvách, že čo sa cirkev akože mieša do politiky. A určite otázka je, že čo znamená miešanie do politiky. Nie je zodpovednosť za spoločenský život, lebo aj kresťania sme súčasťou určitej spoločnosti a vnímame tu určité aj hodnotové trendy. Tak vyjadriť sa k niečomu, s čím nesúhlasíme, to nevnímam ako miešanie sa do politiky. Ak za týmito hodnotami stoja nejakí konkrétni ľudia alebo politickí predstavitelia, to neznamená, že aj cirkev dnes by sa nemala vyjadrovať určitým morálnym zlyhaniam, ale nie v pozícii toho, že
my sme tí dobrí alebo najlepší. Práve naopak to, čo mne aj najviac chýba, možno na dnešnej politickej scéne je to, že ja som nikde nevidel v tom celom, a to je možno aj ovocie mnohej rozdelenosti, v tom celom politickom zápase jedného predstaviteľa, ktorý by povedal, že prepáčte, priznávam si chybu. A pritom je to také normálne, ľudské a práve cez to sa rodí vždy niečo nové. Že v podstate učíme sa aj pokore, ale druhá vec je priznať si chybu. Nie je slabosť. Práve naopak je to obraz víťazstva nad sebou samým a pochopením toho, že tu teraz nejde o mňa, ale tu ide o veľa väčšiu zodpovednosť a o väčšie veci, ako je zodpovednosť za krajinu, zodpovednosť za rodinu, zodpovednosť za cirkev, za druhých ľudí. No a myslím, že toto dnes sa veľakrát nenosí a preto je tá spoločnosť je tak vypätá, je tak nahnevaná, je tak mediálne a propagandisticky akože teda manipulovaná, lebo sa tu pracuje viac s emóciou ako s raciou. Rozprávate tak veľmi uvážlivo a pokojne, na druhej strane aj veľmi otvorene dokážete pomenovať veci. Máte radšej otvorenosť alebo diplomatickú reč? Osobne si myslím, že otázka je, že čo je to diplomatická reč, ako si to akože ideme teda zadefinovať. Ide tu aj o určitý spôsob komunikácie v slušnosti. To, že ak mám ja nejaký iný názor, s ktorým možno vy nemusíte súhlasiť, to neznamená, že ste môj nepriateľ. A keď s niečím nesúhlasíte, neznamená, že vás musím argumentačne ponížiť. Toto je ovocie dnešnej politickej scény. Rôznych diskusí, rôznych komentátorov alebo komentárov a v podstate a ľudia sú z toho celého svedkami a začínajú sa podobne správať. A viac tu potom panuje hnev a ako nejakým spôsobom vecné samotné riešenia. Ale ak hovoríme, že hľadáme pravdu, tak tým pádom bez otvorenosti, že ju dokážeme pomenovať, sa tým pádom k tej pravde nejakým spôsobom nedopracujeme. A čo mi je veľmi teda smutné, že dnes namiesto otvorenosti, odpovedí a pomenovania vecí sa tu skôr vlastne teda sme svedkami manipulácie alebo v podstate odputávanie pozornosti. Sú na to teda určité aj už aj mediálne nástroje, ktoré vedia pravdu zahmlievať. Alebo fungujeme na úrovni polopravd, lží a to sa potom nejakým spôsobom prezentuje ako pravda proti niekomu. No a ten slovník veľmi, veľmi zhrubol. A tu by som možno chcel pripomenúť jedného veľmi vzácneho človeka, ktorý už na začiatku 20. storočia napísal, inak bol to evangelický farár, významný teológ, veľmi múdry a študovaný človek, ovládal 14 teda starých, starovekých, ale aj vtedajších súčasných jazykov, Jan Lajčiak. Napísal knihu Kultúra a Slovensko. A v jednej časti sa tam venuje aj politickej scéne a spoločenskej. No a bol to človek, ktorý študoval po Francúzsku na nemeckých univerzitách. Čiže prišiel na Slovensko s dosť veľkým teda aj nadhľadom. No ale on tam hovorí o tom, že slovenská politika je bez obsahu, alebo je bez kultúry. A keď hovorí o kultúre, tak hovorí o určitej kultúre ducha, o určitej slušnosti, hovorí o vecnosti, ale aj vernosti k pravde, k hodnotám, ale aj k samotnému dialógu. A myslím si, že keby tu Lajčiakov hlas viac rezonoval aj v našej spoločnosti, tak by bolo viac pokoja, viac korektnosti. Áno, viac by bolo aj zodpovednosti, že nesieme zodpovednosť za svoje vlastné teda aj zlyhania, ale aj skutky. Ale takýmto spôsobom by tá slovenská politika bola s obsahom a nie bez obsahu. Toto hovorí chlap, ktorý žil tu pred skoro 100 rokmi, lebo Lajčiak zomrel práve v deň výročia vzniku Československa
28. októbra 1918 veľmi túžil po tomto štátnom teda zriadení a zvrchovanosti týchto oboch národov, no ale veľmi prorocky určité veci a hodnotovo vedel pomenovávať, ktoré o 100 rokov sa stávajú úplne bežnou realitou aj slovenskej politickej scény. Čo je podľa vás takou dôležitejšou úlohou cirkví? Spoločnosť upokojovať alebo otvorene pomenovávať aj teda problémy, neduhy, realitu? Vnímate isté napätie medzi týmito úlohami? Osobne si myslím, že v prvom rade je zodpovednosťou cirkvi viesť ľudí k tej najvyššej autorite, teda k Pánu Bohu. A hovorím to kvôli tomu, lebo v tomto vzťahu človek sa učí životnej pokore. V tomto vzťahu sa učí, aké je jeho miesto na tomto svete. A že ja vnímam veľakrát, ako ovocím určitých aj geopolitických zápasov, a vojny, či už na Blízkom východe, na Ukrajine, že to ovocie je práve skryté za určitým životným postojom, ako človek na tomto svete sám seba pochopil. A že to pokušenie z raja budete ako Boh, kde budete sami rozhodovať o tom, čo je dobré a čo je zlé. Kde sa bude rozhodovať mocensky, kde z pozície teda či už veľkosti alebo sily a moci budeme rozhodovať aj o tom, čo ešte je ľudské, čo nie je ľudské, aká je hodnota ľudského života. A kto má zomrieť, kto nemá právo na existenciu, kto má právo na zvrchovanosť a kto nie. Proste tento typ správania človeka je vždy vecou toho, ako som sám seba pochopil, kto som na tomto svete. A práve cirkev nás vedie k tomu, že sme Božie stvorenia. A nie sme bohmi na tomto svete. A toto si myslím, že ak by len táto zásadná pravda sa stala realitou vo vedomí aj mocných dnešného sveta, tak by mnohé veci a konflikty by sa vyriešili vlastne v dialogu, v rozhovoroch, ale najmä aj v pochopení, že sa navzájom na tomto svete akože nemáme tu stať proti sebe, ale že sa navzájom potrebujeme, že si môžeme byť pomocou, dokonca aj ako samotné národy a tak ďalej, že ak teda otázka je, či hodnota cirkvi je, aby upokojovala alebo otvorene rozprávala, ja si myslím, že aj jedna, aj druhá úloha je veľmi, veľmi dôležitá. Prinášať Kristov pokoj, Kristov vhľad a postoj, lebo on v Kristovi vieme rozpoznávať, kto v skutočnosti na tomto svete sme. Dokonca v Kristovi sa voláme bratia a sestry. To znamená, že máme jedného Otca, keď sme bratia a sestry. No a to vytvára určitú vedomie spoločenstva, komunity a hodnoty ľudskej dôstojnosti. Lebo Biblia nás učí, že človek je stvorený na Boží obraz a že v každom jednom človeku je teda tento obraz viditeľný cez úctu jeho dôstojnosti a že ten život má dôstojnosť a máme mať voči nemu rešpekt. Potom nie je jedno, že ak dennodenne konštatujeme, že ja neviem, na ukrajinskom fronte akože teda zomiera či už na ukrajinskej alebo aj na ruskej strane proste tisíce, 10 000 akože ľudí. To sú nie čísla, to sú konkrétne životy. To sú konkrétne tváre, to sú konkrétne životné príbehy. A jedni bránia svoju vlastnú slobodu a slobodu nás, celej Európy, lebo vlastne agresia by sa vysokou pravdepodobnosťou nezastavila na ukrajinských hraniciach. A bránia si svoje vlastné hodnoty, zvrchovanosť a niekto povie, že vy nemáte právo na svoju vlastnú zvrchovanosť. Čiže tu si myslím, že áno, je hodnota alebo úloha cirkvi na tento typ správania to vedieť, teda aj otvorene pomenovať a nebať sa pomenovať v zlo, v pravde, ale zase je potrebné to vedieť vždy povedať aj v láske. Lebo aj pravda nemá byť nástrojom k ponižovaniu,
ale nástrojom k uzdraveniu aj spoločnosti. No ale a privedeniu k určitému teda pokániu, uvedomeniu si chyby, ale aj k určitej nejakej náprave. A toto si myslím, že dnes sa veľmi ťažko deje, realizuje. Preto máme spoločnosť takú, akú máme. Preto máme aj určitý typ správania ľudí, taký, aký máme. A preto je toľko možno napätia, hnevu, rozdelenia. Alebo, a tu ešte treba povedať jednu vec, netreba eliminovať aj určitý, ja by som povedal, skrytý vplyv propagandy, ktorá tu je citeľná. Vidíme to aj teraz pri maďarských voľbách. Vidíme to aj na Slovensku, hej, samozrejme. No a tu sa potom pracuje s ľudskou emóciou, ale najmä so vzbudzovaním určitého strachu. A s označovaním, že problém sú tí alebo oni. A to sa už vlastne dialo a nie my, hej, alebo naše vlastné postoje a zlyhania. A toto sa isté dialo už aj v predvojnových časoch, alebo aj počas vojny, aj počas teda druhej svetovej vojny, aj počas slovenského štátu, kde v podstate vždy sa hľadal nejaký vinník, potom boli to Židia, boli to iné teda etnické skupiny, ktoré boli ako vinní za určitý stav v spoločnosti. A tam je už potom iba otázka, veľmi nebezpečná rovina, kde emócia začne prevládať nad ráciom a hodnotou a úctou k životu. A potom sa diali, poviem, najväčšie nešťastia v dejinách ľudstva. To sú veľmi jasné slova a samozrejme veľmi dobre vieme, o čom hovoríme. Dotknem sa ešte na záver otázky polarizácie spoločnosti. Je dnes slovenská spoločnosť polarizovaná viac ako kedykoľvek predtým? Polarizovaná myslíte ako? Názorovo, tak nejako naladením proti sebe stojaca? Áno, myslím si, že áno, tá polarizácia je tu viditeľná. Neviem to úplne definovať, alebo tých dôvodov, prečo je to tak, je určite oveľa, oveľa viac. Keď som hovoril o tom, že politický slovník zhrubol, tak práve týmto spôsobom vzniká určitý politický mediálny zápas, kde sa vytvárajú určité tábory, kde veľakrát priaznivci týchto táborov prestávajú vo vecnej rovine komunikovať, ale učia sa komunikovať teda v emócii alebo v samotnom hneve. Čo je smutné, že veľakrát aj samotné rodiny v našej slovenskej spoločnosti sú tak rozdelené, že o určitých témach sa radšej teda nerozprávame, alebo nevieme sa ako keby vo vecnej rovine rozprávať. Problém je už to, čo som aj povedal, že ak má niekto iný názor alebo postoj, tak nevedie sa s ním dialóg ďalej, ale je označený za nepriateľa. No a toto už je potom ovocie veľmi šikovnej práce aj určitého typu propagandy, že niekto aj chce, aby tá spoločnosť bola nejakom teda rozpoložení a stave. No ale tu treba povedať, že možno nevieme ovplyvniť všetko, ako teda celú tú atmosféru v spoločnosti, v tom, že môžeme o tom veľa rozprávať, môžeme to analyzovať, ale vždy asi najdôležitejšie bude, že čo vieme zmeniť možno sami v sebe. A asi na to, čo máme najväčší vplyv a dosah, sú naše vlastné slova, naše vlastné postoje, hodnoty. A ja verím, že ak každý si túto otázku položí veľmi individuálne a osobne, zodpovednosti pred Bohom, zodpovednosti pred svojou rodinou, pred sebou samým, pred druhými ľuďmi a bude hľadať pravdu a bude hľadať spravodlivosť, bude hľadať lepšiu a hodnotnejšiu teda spoločnosť. Ak budeme v tom všetkom hľadať Kristovú lásku, ktorá sa zjavuje v určitej konkrétnej podobe služby pre druhých, tak ako Bonhoeffer povedal, že cirkev je tu iba vtedy cirkev, keď je tu pre druhých, že sme tu pre druhých. No a tak takýmto spôsobom tá spoločnosť sa bude uzdravovať. No ale nevieme úplne eliminovať, aby sme sa nestali ako keby cieľmi určitého typu propagandy.
Čo ma veľmi akože mrzí, že v podstate tá polarizácia, ktorá teda má nielen spoločenský, ale aj politický teda dosah, tak jej ovocím je, alebo vzbudzuje to vo mňa otázku, že aké bude miesto Slovenska v Európe a v tom celosvetovom meradle aj teda akože do budúcna. A mňa to veľmi, veľmi teda mrzí, ak dnes sa veľmi nezodpovedne, nie že ideme vyčleňovať z určitých teda skupín, ktoré nám tu zabezpečujú určitý teda typ bezpečia, ako je NATO, alebo Európska únia, v ktorej tu už žijeme, možno povedať skoro 20 ročia. No a že v podstate, že teda určité dary demokracie, ktoré tu máme od porevolučných čas, ako je sloboda vyznania, sloboda pohybu, sloboda teda cestovania, sloboda obchodu. A tých slobod je tu vieme ich definovať v každej jednej teda rovine, že v podstate, že sme si to prestali vážiť a že v podstate, či už veľmi nezodpovednými vyjadreniami, toto všetko nejakým spôsobom ako keby zatracujeme a púšťame to len tak a začíname tu rozprávať ako keby o riešeniach, že ako keby ľudia boli už unavení z demokracie a začíname tu zase rozprávať o riešeniach v podobe vlády jednej strany alebo ako keby novej ako teda totality. No a toto si myslím, že je veľmi, veľmi nebezpečná vec. Lebo je to aj veľmi nezodpovedné. Lebo tu teraz nejde o to, že či Slovensko je viac prozápadné alebo provýchodné. Tu ide o to, ako sme pochopili samotnú demokraciu aj na Slovensku. A už Masaryk nás učí, že demokracia to nie je len diskuse. To znamená, že máme sa naučiť diskutovať, ale je to predovšetkým zodpovednosť, ale aj mravnosť. No a tu práve toho sa nie, že obávam, lebo cirkev sme za 40 rokov aj uprostred našej cirkvi, aj iných cirkví zažili moc totality a prežili to aj mnohí duchovní, či už vo väzeniach, dokonca mnohí aj položili svoj vlastný život kvôli rôznym perzekúciám, nehovoriac o utrpení a bolesti rôznych teda rodín, kde aj žili títo kňazi. Takže my máme historickú skúsenosť s určitými teda totalitnými režimami, ktoré nútili ľudí, ako majú myslieť, čo majú vyznávať a ako majú vlastne žiť a ktorí oni sami definovali, čo je spravodlivé a čo nie je spravodlivé. No a takže predtým mám veľký akože rešpekt a o to viac ma to vedie, aby sme aj dnes dokázali zodpovedne si demokraciu chrániť a niesť ju spoločne teda túto zodpovednosť aj pre ďalšie generácie. Lebo demokracia nie je, že vyhrám voľby a môžem všetko, ako to raz deklarovala jedna politická strana. Apoštol Pavol nás učí, že všetko je dovolené, ale nie všetko prospešné a nie všetko buduje. Čiže demokracia je, áno, sloboda, ale za ktorou sa skrýva zodpovednosť. Zodpovednosť za to, čo bude budovať spoločnosť, vzťahy, hodnoty, ale čo teda bude aj prospešné pre ľudí. A keď sa naučíme aj na Slovensku, že minister je služobník, tak pro tom budovateľskom, v tom hodnotovom slova zmysle. A ja verím, že Slovensko má budúcnosť, demokratickú budúcnosť a že teda bude sa uzdravovať aj z rôznych teda totalitných zranení. To je určite výzva, pred ktorou slovenská spoločnosť stojí, o čom hovoríte a dúfajme, že obstojíme v tejto úlohe, v tejto skúške. Ďakujem za tieto slová. Na záver by som chcel položiť ešte takú, keďže sme v podcaste Na východe, kratučkú sériu otázok, ktoré sa viažu teda k východu Slovenska. Aké je pre vás najkrajšie miesto na východe Slovenska? No, tak tých miest je určite akože viac.
Ale v srdcu najbližšie sú Slánske vrchy, určite Oblík. Inak Oblík je veľmi zaujímavá, teda nielen prírodná scenéria, ale aj z pohľadu archeológie. A v podstate bola to teda brána v minulosti do samotných teda Karpát. No a objavujú sa tam veľmi vzácne teda pamätihodnosti z doby bronzovej. To som ani netušil, ale mám jedného priateľa, ktorý sa tomu venuje a ten, keď ma uvádza do určitých tajomstiev, tak som ani nevedel, že pod akým vzácným teda miestom žijem a kde som teda vyrastal. No ale čo sa týka samotného teda, možno samotných teda miest, určite mám rád Bardejov, kde som aj pôsobil, ale duch tohto starého historického mesta. To je to miesto najbližšie od Bratislavy. Áno. No a samozrejme prirastlo mi k srdcu aj Prešov, nielen kvôli tomu, že som tu nosil študentskú tašku, no ale aj skrze službu a najmä veľmi vzácnych ľudí, ktorých som tu teda spoznal za tých už dnes 17 rokov života a spoločnej služby, kde tu teda fungujeme spoločne. Ďakujem veľmi pekne za tieto slová. Ešte keď by som mohol jednu vec, prepáčte. Je to už taký možno nie veľmi vkusný, akože inotaj, ale v minulosti sa niekto raz o východe vyjadril, že na východe nič nie je. A viem, že to nejakým spôsobom možno už sa tak nejako spopularizovalo, dokonca aj možno aj zvulgarizovalo. A toto akože ma teda akože trošku mrzí, vôbec aj celé to vnímanie. Ale ja mám na to jednu veľmi peknú odpoveď, že aj napriek tomu, že na východe veľakrát to niektorí takto vnímajú, že tu nič nie je, tak Pán Boh, on tvorí z ničoho. A preto je na východe tak veľa vzácnych, nielen ľudí, ale aj vzácnych vecí, ktoré tu sú, ktoré nie, že chceme len obdivovať, ale verím, že chceme aj budovať. A na východe je teda veľa vzácnych ľudí, a vzdelaných, múdrych, aj hodnotových a hodnotných. Takže to len chcem vydať svedectvo, keďže sme v takomto podcaste, že na východe, aj keď sa možno nežije nám vždy sociálne úplne najjednoduchšie, lebo tá diaľnica do tej Bratislavy to nám stále ešte chýba a veríme, že raz sa jej aj dožijeme. Ale verím, že možno keďby vojna na Ukrajine sa už skončila a nakoniec východ môže byť veľmi dobrým mostom aj medzi západom a východom ďalej od našej teda hranice smerom teda na východ. No a že aj toto môže teda nakoniec priniesť určitú teda novú, nielen ekonomickú, ale verím, že aj spoločensko-duchovnú hodnotu východu. Hovorí Peter Mihoč, biskup východného dištriktu Evangelickej cirkvi Augsburského vyznania, ktorý bol hosťom dnešného podcastu a ktorému chcem veľmi srdečne poďakovať za účasť a najmä za jeho veľmi múdre, rozvážne a otvorené slova. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.